Dámy a páni, momentálne je vonku 5 stupňov. A práve som zistil, že to bolo asi najhoršie rozhodnutie, ktoré som mohol mať. Je to video o tom, ako som na narodeniny dostal nový bicykel. Toto, s čím za vami prídem, je môj starý bike. Bike má originálny iba rám. Všetko ostatné je neoriginálne. Pedále, to kolesa stoja na mobil, stoja na kameru, zvony, nové brzdy tam sú, prevodovka tá je možno originálna, tachometer, svetlo. No každopádne ide o to, že ten bicykel je ročník 2006. Vítam dole, teraz vidíte ten obrázok. Tá sedanka ešte pôjde dole, len treba ju zrezať. A úprav, samozrejme doplnky tam ešte budem dávať z toho môjho bajku, čo mám teraz. Ako ten bajk hodnotíš? Najprv povedz hodnotenie od 1 do 10. Podľa mňa od 1 po 10 sa to rovná 1. aprílu. A ja si to myslím. Že sa to rovná 1. aprílovi. Čo na to hovoríte vy? Ja na to hovorím, že toto. Na napálen, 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 na napálen. Korbauskej soboty. Asi mám depo. Tak čo, zase sa nechali napáliť?